Pani matka, stále som tu. Nič nemá. Akože nie. Na prázdno sa nevracaj, šerif. A čo, ak nič nenájde? Nájdi. Je mi jedno, ako niečo nájdi. Dobre, pani matka, ešte skúsim. Zavoláme maminu? Jasemin, dcerka moja, čo je s tebou? Čo sa stalo, Leila? Stále myslím na Jasemin. Celý deň sa jej nemôžem dovolať. Dokonca sa neozvala ani Omerovi. A pritom mu volá každé ráno. Nič sa neboj, Leila. Možno vás chce prekvapiť a práve sedí v lietadle. Omer, príde mamino. Klapšiatko zlaté. A to by sme sa potešili však, Omer. Ha? Pekne papaja by mala mamička radosť, jo? Ty zbojník. Si babičkin milovaný vnúčik. Pani matka, mám niečo dôležité.